vážení hostia, vážení rodiče a milí kolegovia, milá 5. BF. Pred 4 rokmi a 2 mesiacmi som vás tesne začal učiť chémiu v prvom ročníku. Mali sme tému alchymisti. Vtedy ste prvý raz preukázali svoj nevšedný talent. Dal som vám úlohu pripraviť názorne, mali sme na úlohu článok spracovať a pripraviť názornú ukážku, ako to mohlo s tými alchymistami vyzerať. Nespomínam si na vaše presné odpovede, ktoré fakticky vyjadrovali to, čo v tom článku bolo. Pamätám si len jedno, že jeden z tých alchymistov padol za obeť v predstavení, ktoré urobila jedna z vás s ďalšími kolegami. To bol začiatok čarov, ktoré ste na tejto škole robili. Ani David Copperfield by sa nehambil, keby videl, čo ste dokázali vy. Respektíve, hambil by sa. Pretože my sme vám vytiahli z klobúka nádejnú pani tiežu profesorku Katarínu Dudovú. Zrazu po určitom čase fuč. Zmizla a namiesto nej ste si vyčarovali pani profesorku Katarínu Fraňovú. A to ešte nebol koniec. Pretože potom ste neviem akým spôsobom dosiahli, že z klobúka vyšla pani profesorka Eva Proksová. Pani Proksová je veľmi rada vašou triedou. Ale povedala, že ak tu zostanete ešte 6. rok, takže to musíte zobrať ja. Takže keďže som zvyknutý na to, že urobím všetko, čo moje kolegy nechcú odo mňa, tak sľubujem vám, že ak tu zostanete na budúci rok, takže si vás zoberiem. Ale beda vám, vy ste tu zostali. Nie sú to jediné veci, čo vy dokážete. Vy dokážete napríklad aj to, aj keď interpretácie sa zrejme líšia, že veľmi dobre ste naštudovali tému chemických rovnováh. Viete o tom, že reakcia môže prebiehať rovnovážne, ale že môže sa vykývať napravo, teda z mojej strany, alebo naľavo. Vy ste to veľmi nedávno veľmi dobre dokázali, pretože vy, ktorí ste tam všetci boli mentálne, v tej miestnosti, 7 tiel tam nebolo. To znamená, viete oddeliť fyzično od psychično. Niekedy na hodinách chémie ja veľmi dobre vidím, že fyzická stránka tam je, ale duch je úplne inde. Iní zas majú veľký talent reči, takže všetky pásky lepiace, ktoré som mal v gymnáziu, som minul na zalepovanie úst. Ale vaša trieda je externá, pretože sú tam ľudia, ktorí ústa neotvoria. Takže ja som vyštrpil na vás už 25 otvárakov, ale to je všetko súčasť výchovy. Nášho pôsobenia, ktoré ste tak ocenili, ďakujeme vám pekne. Čo chvíľa vás čaká maturita? Ale maturita je len taká zastávka na ceste, nie je podstatná. Teda z hľadiska vášho života, myslím. Ide o to, aby ste vy do života sa dostali ako ľudia, ktorí budú schopní a úspešní. Úspešní vďaka férovej hre, čistej hre. Vidíte, ako niekedy neférové spôsoby vedú do záhuby. Čistá hra. Želám vám, aby ste boli zároveň dobrí ľudia, aby ste boli vďační tým, ktorí majú podiel na tom, kde ste dnes, aby ste vy vzbudzovali vďaku budúcnosti od toho, komu dáte svoju lásku. Chcem pripiť na váš úspech.